Ja nevarím vôbec, iba občas. A nevaríme teraz práve, že veľa, lebo sme sa dali na boj, na dietu, tak... Prečo? Veľa sme tu pribrali. No, tak troška redukujem, dali sme taký detox 28 dňový, tak je len samé zeleniny, cvikle a neviem čo. No ale ja žene ako varím štandardne, čo si ako zažiada, no a ja len takú brokoličku, cviklu a len také zeleninku. Čiže obaja ste pribrali vďaka týmto jedlá? Tak aj vďaka jedlá sme pribrali tu v súťaži, ale celkovo už to nejako išlo kontinuálne hore, tak sme povedali, že musíme s tým niečo začať robiť po novom roku, tak sme si dali takéto predstavzadie, že skúsime troška zhodiť. Vďaka Vianocom sme pribrali trošku. A koľko asi? Ja neviem, možno nejakých 5 kg. No, ja by som chcel schudnúť aspoň 15, takže uvidím, či sa im podarí, ale tak uvidíme. A zatiaľ ide do čo dole? Tak ešte sme len na začiatku, ešte len 3 dní máme za sebou a už na to lezeho lekom. Tak uvidíme, či tých 28 vydržíme. No. A potom späť sa vrátite do, na nejakú normálnu stravu. Tak, no, možno obmedzenú niečím, ale tak normálne, že si dám, čo mi chutí, ale nejak tak takú, zdravšie. Takú ľahšiu stravu. Ten výport, alebo to? Športy sú stále, ja robím 2 rozhodcu, takže ja behávať musím stále, takže ešte keď pridám k tomu športe, viete, tak hádam, váha pôjde trošku dole. No, ja nemôžem kvôli tomu dolamanom členku moc behávať, takže na leto bicykel, plávanie a... Takže to sa mi vypočovalo.